Tarhoňa je fantastická príloha najmä k dusenému šťavnatému mäsu s bohatou omáčkou alebo k perkeltu či paprikášu. Tarhoňu je však potrebné pripraviť správne, aby sa nezmenila na jednu veľkú zlepenú guľu. Kľúčové je vždy dodržať pomer tarhoňa a voda 1:1,5. 2 šálky tarhone nasypeme do kvalitného hrnca a nasucho opekáme za stáleho miešania, kým guľôčky nezačnú hnednúť. Tarhoňu vždy pripravujeme na najmenšom horáku sporáka. Následne pridáme asi 2 lyžice oleja alebo prepusteného masla, osolíme, premiešame a prilejeme 3 šálky vody. Keď sa voda začne variť, plameň stíšime na minimum a hrniec zakrieme. Tarhoňu dusíme približne 10 až 15 minút, počas dusenia ju už nemiešame. V hrnci sa začnú objavovať malé dierky, cez ktoré uniká prebytočná tekutina, vtedy hrniec opäť zakrieme, plameň vypneme a necháme dôjsť pod pokrievkou aspoň 20 minút bez odkrývania. Potom je tarhoňa hotová a môžeme podávať. Aj tento recept nájdeš v mojej kuchárke a na webe Bon Vivani.